Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl mal pondelka halloweenský týždeň, tak dnes si ukážeme recept, ktorý bude v podstate klasické lievance, aj keď si urobíme dva druhy cesta, ale z toho klasického lievancového cesta budeme vytvárať rôzne obrazce na tému Halloween, takže môžeme ísť na to, no a začneme tým, že si pripravíme cesto. Na to budem potrebovať nejakú väčšiu misu, do misy prisypem 250 g hladké múky, ďalej 240 ml mlieka, jedno vajíčko, 6 g kypriaceho prášku, tuto je 12 g, čiže polovičku, alebo použite celý sáčok a urobíte si dvojnásobné množstvo cesta. Kypriací prášok nám pekne cesto nakyprí, bude také vláčne. Ďalej si zoberiem maslo a 50 g masla si roztopíme, čiže takto do hrnčeka si pridám. Kým sa maslo roztápa, zoberiem si trošku soli, práškový cukor a cesto ešte trochu dochutíme. Čiže soli len takú úplnú štipku a nejaké dve podokové lyžice práškového cukru. Maslo som dal z plamenia dole a ešte tam mám pár kúskov, ale takto sa už na tom teple roztopí. A my môžeme začať miešať cesto. Zatiaľ je také hustejšie, ale nesmieme zabudnúť, že ešte tam ide aj to maslo. A ak by bolo príliš husté, tak si ho môžete doriediť samozrejme. Alebo ak by bolo riedke, tak pridáme samozrejme trošku ešte múky. Ale keď máte takéto hustejšie cesto, tak ľahšie rozbijete všetky hrudky. A potom, keď máte rozbité všetky hrudky a máte vlastne také jemné cestičko, tak pridávate ešte mlieko a urobíte si takú hustotu, akú vy chcete. K cestu primiešam ešte maslo. Cesto by malo byť také hustejšie, o mnoho hustejšie ako palacinkové cesto, ale zase nie úplne husté, aby sa tak pekne akoby lialo, môžete vidieť. No a teraz si zoberiem takéto dve nádoby, na ktorých mám takéto dierky, čiže budem môcť pekne kresliť. Ale môžete samozrejme použiť nejaký cukranský sáčok a možno, že to aj s lyžičkou zvládnete, čiže môžeme ísť na to. Takže ja si naplním takto prvú nádobu s tým, že dám tam asi len polovicu cesta kvôli tomu, lebo budeme si robiť ešte akoby druhú farbu. Do zvyšku cesta si pridám približne jednu polovú lyžicu kaká, aby som cestu zafarbil a bude vlastne hnedé a potom sa bude ešte ľahšie kresliť. Čiže pridám takto kaká a môžeme to všetko premiešať. Tak a zvyšok cesta pridám do ďalšej nádoby alebo do ďalšieho cukranského vrecka. Zoberiem si panvicu, na ktorú si nebudem dávať žiaden olej, ani tuk, maslo, nič. Dám si ju nad plameň, na taký mierny. Trošku si ju necháme rozohriať panvicu. Nakreslím najprv takého nejakého ducha. Čiže skúsim to teda spraviť. Nakreslím mu oči, to bolo jedno. Druhé. Robíme také nejaké ústa. Tým cestom bielým nakreslím ten stred. Teda vyplním ten stred. A mal by si to potom vzniknúť taký pekný obrazec. Otočím to. No a paráda, úplný duch. Ďalej nakreslím tekvicu. Čiže začnem tým, že robím kruh. S takouto nejakou ďubkou. A urobíme také pásiky, jak by to bola tekvica. Rovno vyplňam aj stred. Nám môžeme obraciať. To je taká, že spálená tekvica. Prehodiť. Hop. No, už to vyzerá lepšie. Teraz skúsme urobiť pavučinu. A tentokrát vyplníme stred týmto tmavým cestom. No, úplná paradička, kúkajte na to. Lievance rôznych druhov mám hotové, ako môžete vidieť, čo krásne usmieva. Tu som ešte dorobil takéhoto pavučika. No a nakoniec si zoberiem ešte takéto lesné plody mrazené, plus grécky jogurt a med. Grécky jogurt a med zmiešame len dokopy, čo bude úplne jednoduché. Čiže začneme s tým, že zoberiem tieto mrazené lesné plody. Zoberiem si hrnček, v ktorom som mal to maslo, to samozrejme neprekáža. Vidíte, tu bolo to maslo, no a ja si tam prisypem tieto lesné plody, trošku aspoň. Aby to nebolo úplne kyslé, tak pridám nejaké dve polovky lyžice práškového cukru. Kým sa nám toto pekne zohrie a vytvorí sa nám omáčka, zoberiem si ten grécky jogurt. No a pridám si nejaké dve polovky lyžice jogurtu, môžeme samozrejme tri. Podľa toho, na koľko máte vlastne porcií. Nejaké dve polovky lyžice medu. No a grécky jogurt premiešam s medom a bude to hotové. No a nakoniec k tomuto tanieru si pridám tento grécky jogurt dochutený, takto na bok.
No a takto k tomu tie lesné plody. Takéto perfektné lievance v tvare rôznych obrazcov, takých klasických halloweenských, máme hotové. No a nakoniec, ja to už len ochutnám, takto rukou, však je to taký akoby snack trošku. Úplne vynikajúce. S tým cestom sa môžete pohrať všelijak. Táto kombinácia s tým gréckym jogurtom, tie lesné plody, cesto, úplná pecka. Čiže ak sa vám to páčilo, tak určite like, comment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.